Dneska si postavíme slovenský draft. Bude to fungovať následovne, ak tam bude Slovák, berieme Slováka, ak tam nebude Slovák, tak budeme vypočítavať národnosť daných hráčov, že ktorí sú bližšie ku Slovensku. Čiže proste budeme brať čo najviac slovenský draft. Chápeme sa. Pomená to. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Vítajte v ďalšom videu. Dneska tu máme opäť videjko z draftu, ktoré som nikdy netočil. Viacerí ste mi písali tento nápad v komentároch, že mám to skúsiť robiť, že buď nejaký slovenský draft alebo čo najbližšie Slovensku a podobne. Takže som to vymyslel tak, že pôjdem na Google Maps, dám tam, že Slovensko, trasa do danej národnosti hráčov a tam, kde mi proste vyhodí odporúčanú trasu autom, že je to najmenej kilometrov, tak tých hráčov z tých národností budeme musieť brať. Poďme rovno do toho, očakávam, že tam budeme mať dosť veľa nejakých možno Čechov, Nemcov, Poliakov, maybe Talianov, Švajčiarov. Chápeme sa, proste niečo v našom okolí, uvidíme možno ešte Chorváti a tak ďalej, takže som zvedavý, čo tam vznikne za draft, bude to pre mňa dosť random. No a pomerovno do toho, mám tu ešte draft token, formáciu si vyberieme, akú chceme. No a zoberiem asi 4-3 bez hrotu, jo, lebo tam je SUčko, čiže tam je napríklad šanca na nejakého Krajfa, čo je Holandsko, čo by nebolo až tak ďaleko od nás, Brazília by napríklad bola ďaleko určite, čiže hovorím, asi dobrem 4-3 bez hrotu, pomená to. Čiže v kapitánovi sa nám zobrazí Mateus, možno Mateus alebo Fuller, ty vole, to je parádny kapitánsky pík, počúvaj. Do Dánska to máme 1584 km, Nemecko 1020 km a Francúzsko 1700 km, čo znamená, že musím zobrať Nemca a berem Mateusa, lebo Fuller není SUčko, SUčko si rád nechám voľné, Mateus je parádny začiatok do tohto draftu, na to sa vôbec nesťažujem, poďme zobrať SUčko, poď, Krajf alebo takto. Aj, dobre, tak tuto bude nejaký možno Talian, Francúz. OK, poďme sa pozrieť. No, narazil som na jeden problém. Argentínu mi to proste nevie nájsť ani let, ani pešo, ani nič. Neviem zistiť vzdialenosť v kilometroch, absolútne. Ani keď som tam dal, že napríklad Buenos Aires, nič. Neviem to proste zistiť ani pomocou Apple Map, ani pomocou Google Map. Čiže máme veľký problém. Neviem, čo budem robiť, keď proste mi to nevie nájsť. Do boha, čo mám spraviť? Našiel som to pomocou nejakej stránky, že Distance Calculator. Dal som tam proste Banskú Bystricu, lebo to je cca v strede Slovenska, stadiel som. A dal som tam Buenos Aires. No a teda, Francúzsko je 1700 km, Argentína mi vyšla, že 3364 km, Taliansko 1463. Do Austrálie mi to našlo 13878 km a do Belgicka 1456, čo znamená, že musím zobrať Belgičana, je to tesne Taliansko 1463, Belgicko 1456 a Francúzsko 1700. Takže musím zobrať Mertensa, čo vôbec není ideál. Poďme na ľavého krídelníka, uvidíme, čo bude tu a... OK, Viny to určite nebude. Možno Francúz, Holandian, uvidíme. No, čiže máme tu Francúzsko 1700, Brazíliu nejak 9634, Kanadu máme 6993, Holandsko máme 1445 a Portugalsko 3066. Čiže najmenší počet je Holandsko, 1445 km, zoberieme Kluiverta, poďme na pravého krídelníka. No tak čo mi tu také dáš, bro? Portugalec, Angličan, OK, toto bude zaujímavé. Mexiko máme nejak 10 000 km, Portugalsko máme 3066, Japonsko 8823, Anglicko 1967 a Brazíliu máme 9634, čiže najmenej nám vyšlo nie Portugalsko, ale Anglicko, čiže musíme zobrať Fodena, čo je fajn, len škoda, preferoval by som Felixa kvôli nejakej chemistry na toho Kluiverta, ale Foden je dobrý výber stále. Poďme rovno na SZ-ko číslo 1, kde je Portugalec, Brazílčan, Talian, Holandian. OK, bohužiaľ to bude asi jeden z nich. Keďže Argentína je 12 000 dačo, Portugalsko je 3066, Brazília je 9 000 dačo, Holandsko je 1445 a Taliansko je 1463. Čiže Holandsko je o pár kilometrov bližšie, musíme zobrať Bergwijsa, čo nám absolútne nepomôže s chemistry. A ba, trošku kvôli Holandsku opäť. Takže vyzerá, že tu budeme mať nejakých Holandianov. Škoda, že nám nepadol Krajf, možno padne ešte, uvidíme. Poďme na druhé EZ-ko, ktoré vyzerá dobre. Tuto to bude veľmi zaujímavé. Čiže Chorvátsko mi vyšlo 709 km, Uruguay nejak 11 000, Holandsko 1445, Španielsko 2728 a Srbsko 724. Čiže o pár kilometrov menej má Chorvátsko. Luka Modrič, vítaj tu. Snáď nám bude trošku linkovať, možno nejakých La Liga hráčov naberieme ešte. Poďme rovno na ľavého obráncu, kde nás čaká Slovák, Hansko. Musíme zobrať Slováka, samozrejme. Je tu Hansko, takže na chemistrii je to absolútne na nič, aj keď linkuje trošku s tým
Bergwijnom, ale proste musíme to zobrať. Je to slovenský draft, máme tu aj slovenského reprezentanta, takže vamos. Poďme rovno na pravého obrancu, kde to vyzerá na same hovná. Jo, tuto, aby som to trošku ulichril ľudia, okej, tu sa s tým nebudem srať, tuto proste fakt, keď je to takýto o ničom pík, tak sa mi ani nechce to pozerať, tak zoberiem dakoho, okej, keď to bude shit pík úplne, tak zoberiem proste niekoho random, napríklad Nachem alebo dačo, jo, toto isté urobím aj tu, sorry, okej, kým to nebude Slovák, tak fakt nechce sa mi toto pozerať, lebo to trvá fakt dlho, zoberiem napríklad iba Garciu kvôli chemistry, no tak poď, dobre, toto vyzerá dobrý pík, okej, tu sa ideme pozrieť a... Že vy Švajčiarsko alebo Holandsko? Čiže Francúzsko 1700, Holandsko 1645, Mexiko nejak 10 000, Švajčiarsko 1160 a Anglicko 1967. Čiže bohužiaľ nemôžem zobrať Virgila, čo je hrozná škoda tam, kámo, teraz by sa mi ten Holandian zišiel. Je tu Švajčiar a tí majú vzdialenosť iba 1160 km od Slovenska, čo je trošku menej ako 1445 Holandsko. Takže bohužiaľ... Kámo, Virgil by bol super, tá obrana, no. Hansko bude musieť poťahať. Poďme sa pozrieť do bránkára, do brány, kde budeme musieť brať možno Poliaka. Áno, presne tak, Poľsko mi ukazuje 540 km, zvyšné národnosti majú viac, takže Poľsko 540 km musíme ho zobrať z Bundesligy, čo tiež nám nevyhovuje. Toto je náš draft aktuálne, 86 rating, 11 chemistry, obrana není dobrá, okrem Hanska, záloha je OK a útok je v pohode, len tá chemistry, no. Takže pomej, kámo, nejaký Krajf alebo dačo by bol úplne ideálny. Poď, OK. OK, Portugalsko je 3066, Francúzsko je 1700, Brazília je veľmi veľa, Francúzsko opäť máme 1700 a Anglicko máme 1967, čiže musím zobrať Francúza, môžem si vybrať medzi Benzemom a Desailly'm a ty vole, ako bral by som Desailly'ho, lebo toho vieme sa napríklad na SOčko, Benzema by nám ale pomohol na chemistry celkom výrazne, minimálne plus 3, plus 5 chem by nám to pridalo, čiže neviem, či radšej Desailly, ktorého vieme sabnúť do obrany, alebo Benzema kvôli dosť veľkému boostu na chemistry, ale zase Mertens je pre mňa hrateľne možno to isté, ak nie trošku lepší ako Benz, takže tu som dosť nerozhodný, ale osobne reálne sa asi prikloním tesne Benzemovi, proste lebo to nám dá plus 8 chemistry, z toho dôvodu som nebral toho Desailly'ho, lebo na SDZ-ku už máme Mateusa a bol by to iba sap. Takže snad nám padnú ešte nejaký dobrý obráncovia, snad nám ten Desailly nejak extrémne chýbať nebude. Tuto idem sa pozrieť, čiže Nigéria je 7299 km, Taliansko 1463, Portugalsko nejak 3000, Nigéria opäť a potom Francúzsko je 1700 cca. Takže musíme zobrať Taliana a to je Bastoni, ten je najbližšie 1463 km a do obrany ho viem dať sem, možno bude malinko lepší kvôli tej pace. Poďme pokračovať ďalej, poď, okej, bohužiaľ Pelého zobrať nemôžeme, čo je velikánska škoda, ale budeme musieť zobrať Kielinyho, alebo počkaj, idem pozrieť Nemecko pre istotu. Musíme zobrať Manuela Neuera, 1020 km Nemecko, Taliansko má 1463, Brazília veľa, Španieli viac, nejak 2900, takže musíme zobrať Neuera, Nemca, čo je škoda, vieme ho dať do brany, bude možno malinko lepší, ale decid, trošku nám to pridalo na chemistiku kvôli Mateusovi, ale škoda, tak ten Pele, hovorím, kamo Krajf, keby nám Krajf padol na SUčko a ešte potrebujeme stredného obráncu dobrého. Okej, túto ľudia, dovolte mi, zoberiem si koho chcem. Asi myslím, že by som mal brať tak či tak Depaya, lebo Holandsko, myslím, že to je najbližšie, takže zobral som jeho. Poďme sa pozrieť, no tak poď nejaký dobrý pick. Toto tiež považujem dosť ako taký shitný pick ľudia, takže zoberiem maximálne niekoho kvôli chemistry, čo neviem ani, čo by nám také pomohlo. Zoberiem Consigliho, keby náhodou kvôli chem, túto na Bastoniho, dá nám to trošku lepšiu, ale nič moc. No a poď kámo, let's go, poďme nejaké ešte dobré výbery, poď. Tuto to pozriem, aby sa nepovedalo, Holandsko máme 1645, Brazília je veľa, Japonsko je tiež veľa, Taliansko je 1463 a Španielsko je na 2900, takže najbližšie máme opäť Holandsko, ktoré musíme zobrať. Poď kámo, no tak daj mi niekoho dobrého ešte na Saba alebo dá čo? Okej, no. Ameriku ani pozerať nemusím, Austráliu tiež nemusím pozerať, tí sú veľmi vzdialení, je to medzi Anglickom, Francúzskom a Talianskom a vychádza to na Taliansko, ktoré má 1463, Francúzsko nejak 1700 a Anglicko má 1967, takže bereme Dinataleho, ktorý ale hrotový útočník, čo je hrozná škoda, že ho tam nevieme zakomponovať, ale minimálne ho sabneme napríklad namiesto Benzemu, alebo nebodaj do zálohy, niečo vymyslíme, takže nesťažujem sa, je to fajn, aspoň má dobrého Saba na lavičke. A Hamšík bude druhý Slovák, ktorý nám padne v dnešnom drafte. Normálne, rozmýšľal som, že by som robil slovenský draft, že doslova iba budem musieť brať všetkých Slovákov, ale som si hovoril, že to nám určite nikto nepadne. A nám padnú dvaja Slováci, ktorých musíme zobrať, takže je tu Marek Hamšík, ktorého tam vieme dostať a bude na rovnakej chem ako Bergwijs, takže možno ho tam dáme potom, uvidíme, čo to spraví. Poďme no tak, let's go, posledné píky v drafte. Túto by to malo vychádzať na Holandiana, ak sa nemýlim, takže beriem Daniumu. Poďme no tak, ešte nejaký obránca, please. Ojojo,
Joj. Toto sa mi nepáči, chlapci. Myslím, že musím zobrať Taliana. Tak zoberiem, už viem cca tie kilometre. A poďme, posledný defenzívny pík nevyzerá dobre. Musíme zobrať určite Brazílčana, Holandiana alebo Talian. A bude to Holandian tesne, takže musíme zobrať Van Aanholta, ktorý nám pridal plus jeden chem. Dobre, no, do brány už nám to môže byť asi jedno, maximálne niekto kvôli chem. Argentína nie, Francúzsko, Nemecko, Španielsko nie, Anglicko. OK, medzi nimi je najbližšie Nemecko, musíme zobrať Švolova. No a takto vyzerá náš draft. Čiže aby sa nepovedalo, keďže je to slovenský draft, dobre ľudia, ja dám Hamšíka do tej zálohy, dáme ho tam, aby sa nepovedalo, keďže je to slovenský draft. Pravdepodobne ho potom neskôr vystriedame, ale nechám mu zahrať aspoň pár minút v prvom kole, snaď. A potom asi budeme sabovať niečo, že Foden do zálohy, na krídlo napríklad Dina Tale, niečo v tomto zmysle asi budeme robiť neskôr. Obrana je katastrofa, Boh nám žehnaj, doslova. Nemáme ani nikoho takého na striedačke, možno tam reálne dal Karsdorpa na miesto Garciu aspoň. A možno Hanska presuniem na strednú obranu a Karsdorpa dám na ľavého obrancu, to je asi čo spravím. Poďme zobrať trénera, ktorého popravde zoberiem už koho chcem, okej? Ja viem, mohol by som tu brať niekoho kvôli tomuto, ale poď sa. Aj tak je to úplne jedno, koho vezmem, takže zoberiem napríklad Španiela, okej? To je jedno, viem, že by som tam mohol brať proste podľa tohto Slovenska, ale chápeme sa, je to úplne jedno, nič to neovplyvní. Máme 107 rated draft, takže rating není úplne najvyšší a chemistry 21, dajme tomu. No, je to asi niečo také, čo by som cca očakával. Idem urobiť taktiky a poďme sa snať so slovenským draftom pokúsiť vyhrať celý draft, aj keď to bude dosť ťažké. Takže v prvom drafte, v prvom kole stretneme v čestnej obrane obrana dosť dobrá, Neuhaus, Gerard Mateus, Messi, Cruyff a Vardy. Ten útok bude dosť problémový a naša obrana je dosť problémová, takže to bude halus. Ukážem vám, ako to idem teda prestriedať. A nie, neukážem vám to, lebo týpek rage quitoval pri 0-0. Zlakol sa samozrejme nášho slovenského draftu, videl tam Hamšíka Hanska a zistil, že tuto nemá šancu. Ideme skúsiť nájsť nejakého supera, ktorý si na nás trúfne. Takže druhý pokus, máme tu Majňa naproti sebe, obrana veľmi dobrá. Okay. Útok, tak to má poser. Tak to ma poser. Ježiš, ešte aj speedablagy mám. Hej. Čo sa to deje, kamo? Prečo mám zrazu speedablagy? Kamo, toto nemyslíš vážne. My vypadneme v prvom kole jak nič. Máš ľudia, toto je asi vybavené. Toto je asi GG, mám taký zlý pocit. Pojďte sa na to. Alo, Vajran 99 pace. Neymarito. Môže to prihrávať týpek, riadny tryhard. No joke, mám pocit, že toto bude veľmi dobrý super. Takže poďme Kluivert, dáva to na Karima Benzemu dopredu a po toto je naša šanca. Toto je naša šanca, skúsi tu niečo spraviť. Prehodím to na Fodena. Phil Foden, prihrávka. Ešte jedna prihrávka. Zakonči to, prosím. Yes, prepadlo to tam, neviem jak posunul brankára, ale Kluivert nás posiela do vedenia a ideme ešte aj len teraz prestriedať. Takže vám ukážem, ako to bude cca vyzerať. Karsdorpa dám na ľavo a namiesto Garciu dáme Hanska do stredu a potom asi neskôr aspoň chvíľku nechám Hamšíkovi zahrať, dáme Dinataleho asi na pekačko Fodena do zálohy, ale prvý polčas minimálne necháme Hamšovi. Pozor na Neymara. Je tu vo veľkej šanci Zlatan Ibrahimovič a Hansko ukazuje svoju slovenskú národnosť, že je najlepší samozrejme. Pozor, lebo tu je Neymar. Neymar, čo vymyslí s loptou? Dáva to na Hakimiho, pekne Mateus, ale prihral som to nechtiac. Na Hakimiho naspäť. Je tu Alo Vajran a to bude gól. Nie, ty kokos, teraz máme šťastie. Pozor na Kyliana Mbappého. Kylian Mbappé, ktorého neviem, či tam náhodou nesabol. Neymar v tutovke. Už som to tam nedokázal pokryť. Chcel som to pokryť tam Alo Vajrana, ktorému som čakal, že prihrá, neprihral. Je to 1-1. Pekne Foden vyboval loptu. Môžeme tu teraz trošku utiecť. Let's go, Phil Foden. Skúsim to tam nacentrovať. A Benzema, prihrávka na Hamšíka. Ty kokos, keby dal Hamšo gól, tak to by bolo neuveriteľné. Je tu polčas, aktuálne remizujeme 1-1 s týpkom, ktorý fakt je podľa mňa normálne lepší ako ja. Dorobí aj taký, že player switching a podobne, proste robí vecičky, čo robia napríklad prohráči, fakt hrá veľmi dobre. Ale na to, že máme oveľa horší tým, tak sa fakt držíme zatiaľ ako tak. Neviem, koľko nám to vydrží, ale máme smolu to, že sme stretli nielen že super tým proti nám, čo som tak čakal, ale ešte aj fakt parádneho hráča v prvom kole. No nič, Hamšo odrobil svoje. Skúsime tam sabnúť Dinataleho na pravého krídelníka a Fodena dáme na ľavého záložníka, keďže je ľavák, takže to skúsime takto ešte prestriedať. Pozor, pozri sa na to, čo sa nám tu rozbieha. Jaká lavina sa tu rúti. A je zle, Kylian Mbappé v tutovke dáva gól na 2-1 v 69. minúte. To bola otázka času. Poďme Foden, nahodí to na Dinataleho. Teraz Dinatale, skúsim center, to bolo na Modriča mierené, nechápem, prečo to išlo sem. Každopádne Kluivert, čo vymyslí on? Kluivert, stále Kluivert, pekne to urobil, prihrávka, Foden, no tak ešte poď, Luka Modrič, sme späť v zápase, 2-2 v 65. minúte. Pozor, Alo Vajran, vo veľkej šanci, môže to ešte prihrávať, Alo Vajran, prihrávka, ktorá prejde bohužiaľ na Neymara, to som neubránil ideálne a prehrávame 3-2. Teraz pozor na Mbappého, ktorý to tu môže iba prešprintovať, prihrá to asi na niekoho do 16-ky, skúša to pekne na Zlatana Ibrahimoviča, Zlatan Ibrahimovič bol v tutovke, ale Hansko ešte nás drží v zápase, bol teraz na Neymara,
poď sa na to, hej, ako len aby ste pochopili kontext, že pojete sa proti čomu hrám, hej. Tak ako s týmto by som mal problém, aj keby hrám proste úplne s najlepším tímom, tak by som mal problém. Toto je jeden z tých draftov, čo máš tak raz za 5-10 draftov, že stretneš v prvom kole fakt super týpka. Ako nedivil by som sa, keby to bol aj nejaký e-sports hráč, minimálne k tomu mám blízko, ako je to fakt dobrý hráč. Pozor, lebo tu je už v tutovke Kylian Mbappé, môže to centrovať. Kylian Mbappé, čo urobí? Kylian Mbappé dáva gól. 4-2, prehrávame v 88. minúte, takže asi finito. No a to bude koniec zápasu, bohužiaľ vyprávame už v prvom kole, ale musíte pochopiť ľudia, že toto prvé kolo by som fakt dosť možno prehral aj s nejakým super tímom. Toto je bohužiaľ smola, že sme mali fakt ťažký matchmaking, hneď v prvom zápase sme stretli veľmi, veľmi dobrého týpka. Môžete vidieť, že mal dominanciu nad nami a mal by som proti nemu problém aj s nejakým úplne parádnym tímom. Takže škoda, keby sme dostali nejakých hrateľnejších superov, tak reálne nebol to katastrofálny draft, akože nehral sa s tým až tak hrozne zle, čiže myslím si, že by sme sa mohli dostať aspoň do druhého, tretieho kola, ale mali sme smolu, hneď v prvom kole sme stretli bohužiaľ super týpka, čiže poďme si vyzvihnúť naše odmeny, že by draft token alebo dačo? Nope, ok, takže to necháme na to tie dva gold packy, no a mám 274 packov aktuálne našetrených by the way, čiže to bude všetko, napíšte mi do komentárov, či mám urobiť niečo podobné možno s Českom, alebo niečo na tento spôsob, alebo kľudne niečo nové, iné, čo by ste chceli vidieť, toto ste písali viacerí, tak som to konečne splnil. Určite sem šupni like, zapni si notifikácia, daj sem odber pre viac podobného kontentu, no a my sa vidíme pri ďalších videách aj z draftu. Čauko ľudia.